Vážené dámy a páni, informoval som pána Barniera aj o špecifickom probléme Slovenska, pretože v tom je hodnota jeho návštev všetkých 27 krajín, pretože každý má niečo špecifické vo vzťahu k Veľkej Británii. A informoval som ho o pomerne veľkom počte občanov Slovenskej republiky, ktorí žijú a pracujú vo Veľkej Británii. Rovnako som ho informoval, že to nie je iba otázka Slovenska, ale tohto regiónu, kde napríklad z Poľska 1 milión ľudí žije a pracuje vo Veľkej Británii, čo nás, politikov tu v tomto regióne bude viesť k tomu, že budeme veľmi citlivo sledovať vývoj negociácií. Chceme byť absolútne nápomocní. Chceme naozaj pomôcť týmu pána Barniera aj v tejto oblasti, ale veľmi nám záleží na tom, aby občania Slovenskej republiky, ktorí dnes pracujú a žijú v Veľkej Británii, tam zostali za tých istých podmienok ako občania Veľkej Británie.